Tak ako som pred chvíľočkou avizoval, môjim dnešným prvým hostom bude host alebo hostka z oblasti zdravotníctva, pani doktorka Nataša Fendová, gastroenterologička. Dobrý večer. Dobrý večer. Také ťažké slovo, ale nezbreptal som sa napriek tomu. Vieme všetci, že hovoríme o tých ťažkostiach spojených so zažívaním žalúdkom a podobne. Skúsme možno definovať v úvode tie najčastejšie neduhy a problémy, ktoré teraz číhajú nielen teda na staršiu, ale čoraz viac i na mladšiu generáciu. Poznáme to všetci, či už hovoríme o prekyslení žalúdka alebo rôznych záležitosti ktoré neskôr, skôr alebo neskôr vedú k príjemnému gastroenterologickému vyšetreniu. Tak nie možno povedať, že, je to, že by patrilo naše vyšetrenie medzi príjemné, ale samozrejme, že je potrebné. Zažil ste to aj na vlastnej koži? Zažil som, priznávam sa. No a e, samozrejme že doba prináša so sebou e, aj dobre aj zlé veci. Najčastejší pacienti samozrejme dnes sú vystavení mnohým stresovým situáciám, e, škodlivým látkam, e, záťaži neprimeranej v práci, samozrejme aj v rodine. A v dôsledku toho dochádza e, k nárastu týchto našich ochorení. A ako aj iných hej ochorení. Najčastejšie sú to e, tie funkčné poruchy, nie jedná sa stále len o nejaké vredové ochorenia alebo e, priamo rakovinové ochorenia, ale veľmi často e, ten životný štýl nám prináša práve tie funkčné poruchy, medzi ktoré patrí Patria problémy s trávením, nafúkovanie, tzv. to nevhodné alebo nedobre trávenie, odgrgávanie, aj pálenie žahy, ktoré ste spomínal. Podpisuje sa na tom jednak aj ten náš životný štýl, rýchla doba, nesprávne stravovanie, Samozrejme aj to, čo stále sa priklada tomu dvora, že mali by sme jesť častejšie a po malých dávkach. Nenaj sa všetko, teda nezjesť všetko naraz, čo hrdlo ráči, keď sme celý deň jedli, ale proste rozmýšľať čo do toho žalúdka dať. Samozrejme, vyberacie zariadenia, kde by sme sa mali stravovať, nepreferovať tie fast foody, ale skôr domácu stravu, pokiaľ sa to dá. Pokiaľ nie, tak zariadenia možno tzv., kde dávajú to denné menu, kde je výber na teda viacerých druhov je dal. To je tá daň, dá sa povedať, Tý... tej po hľadnej doby. Viacerí Tý... z nás si ten čas najesť nevedia. Niekedy to je možno len výhovorka k pohodlnosti. Naozaj tá strava spoločne s tým faktorom toho stresu dnes v týchto rokoch zohráva vari tú najväčšiu rolu pri tých problémoch. A jeden z tých najväčších alebo najviac rozšírených problémov je práve to prekyslenie žalúdka alebo palenie záhy, ktorú sme spomínali. Koľko ľudí takto do vašej ambulancie príde s obdobným problémom a viacerí takto siahnu po nejakom takom ambulantnom riešení, riešia to nejakými zásaditými potravinami alebo ovocím, ktoré tú kyselinu znižuje. Je to len dočasné riešenie alebo naozaj treba prísť a vyhľadať pomoc odborníka. Pokiaľ špecificky sa pýtate na, tú, na to pálenie žahy alebo prekyslenie toho žalúdka, je to pomerne častý problém. Samozrejme, že dá sa, to, dá sa, tomu pomôcť aj strávom. Mnohí to riešia mliekom, aj keď sa o mlieku hovorí, že práve ono spôsobuje prekyslenie organizmu. Ale zase na druhej strane e, sú to aj rôzne, dnešná doba prináša aj to, že lekárne už sú na aby tak liekmi a rôznymi druhmi týchto doplnkových produktov lekárnici s radosťou mnohokrát aj kvôli biznisu ich ponúkajú. Takže pacienti svojvolne, častokrát aj neuvažene, užívajú tieto lieky, a si ich kupujú, miesto toho, aby vyhľadali našu hej zdravotnú pomoc odbornú. Takže by som chcela apelovať aj na ľudí, hlavne v tom, aby nepodceňovali tento faktor, lebo za, môžu sa za tým skrývať nielen zleživotné životné stravovacie e, návyky, ale aj veľakrát tie vážne ochorenia ako rakovina žalúdka, poruchy funkcie v hornej časti tráviaceho traktu, pážeráka, z toho prameniace aj vredy pážeráka. Konkrétne, keď ste sa dotkol teda toho pálenia žahy, veľakrát potom pacienti prichádzajú k nám aj z alergologických ambulancií so syndromom draždivého kašľa, respektíve s poruchou prehltania. Mnohokrát je to tzv. astma nepráva, hovoríme o astme ekvivalente, v dôsledku čoho mnohokrát pacienti sú liečení dosť intenzívne tým alergologom a imunologom, aj kortikoidmi a pritom mnohí by mohli proste tomu predísť takisto a poslať ich k nám do našej poradne. Keď ich aj pošlu, je ten pozitívny efekt naozaj aj čoskoro. Aké sú možno tie postupy také úplne jednoduché, pokiaľ teda vynecháme teraz tú medicamentoznú liečbu a siahneme po niečom takom, čo máme doma, ako by mal vyzerať taký náš deň podľa vás ako odborníka, čo sa týka stravovania? Aké sú také alternatívne spôsoby, ako svoj žalúdok zbytočne nezaťažovať? Ako by sme mali začať deň? No, deň by sme mali začať raňajkami klasicky. Malo by v nich byť aj trošku tuku, pretože kvôli správnej činnosti žlčníka a iných orgánov tráviacich potrebujeme aj trošku toho tuku, takže malo by tam byť samozrejme pečivo s nejakým maslom, aj saláma alebo aj po prípade sír. E, nevylučuje sa užíva, teda je aj celozrné potraviny. Tie vločky sú veľmi obľúbené s jogurtom, alebo iné proste ráňajky, hej, aj ako práženica, alebo čo hoci nie je to veľmi zdravé, ale vieme, že ľudia to majú radi a jedia to. Takže ako stimul na začiatok trávenia niektoré dni to môže byť dobré. No a v priebehu dňa by sa malo stále dbať na to, aby tá strava bola rozdelená. Je to opakované nám od detstva vštepované. Mali by sme jesť viackrát denne po menších dávkach. Všetci vieme, že nie je to také jednoduché. Mnohokrát ani my, lekári, to nedodržiavame, lebo pracovný rytmus a tempo nám to niekedy nedovoluje. Alebo možno, ako ste sám povedal, že je to aj čiastočne taká výhovorka. Ale určite, že nemali by sme zabúdať na to hlavné jedlo, s polievkou, s druhým jedlom, príloha, zelenina. Samozrejme, vyvarovať sa podľa zdravotných ťažkostí určitých potravín, ktoré vieme už, že nie sú pre nás hodné alebo spôsobujú nám nejaké ťažkosti. Veľakrát sa hovorí, že je zdravé jesť ovocie, zeleninu, veľa ovocia, veľa zeleniny, rôzne celozrné potraviny, strukoviny, ale mnohé z týchto, špaldová múka v poslednej dobe, letí, hej? ale vieme, že nie pre každého tieto potraviny sú vhodné. Sú viac menej vhodné a dobré pre zdravých ľudí. Ale ľudia, ktorí majú určité zdravotné ťažkosti, musia naozaj špecifikovať, že čo môžu a čo nemôžu. A podľa toho sa zariadiť. Takisto aj nápoje, vyhybať sa tým bublinkovým nápojom, nepiť veľa minerálov, ako sme aj rozprávali tu v rozhovore medzi tým. Pretože poškodzujú sa tým obličky, všetko čo existuje, je vyrobené pre ľudí. Všetko je e, proste, e, užívateľné, ale treba mať určitú mieru vo všetkom. Vlastne vo všetkom a zdravý rozum striedmo. zachovať. Takže nie len to, že móda je, je celozrné e, potraviny, tak a ja ich musím jesť, aj keď mi robia zle a za každú cenu proste tlačiť to, hej, a V každom prípade, e, ako taký strávovať. akutný liek na to prekyslenie žalúdka, práve, práve paradoxne pomáhajú zelenina a ovocie, ktoré teda tam vytvoria istú zásadu. Je to taká možno aj rýchly, rýchly spôsob riešenia problému? No, Vidím, že akože to palenie žahy vás tak dosť zaujíma. Sám to ale... najväčšie... Bol to aj kolega pred chvíľou z režie, zdá sa, že naozaj ano, to trápi všetkých. Uh, trápi to veľa ľudí, ale dá sa tomu pomôcť aj stravo, samozrejme. Uh, sú to rôzne, napríklad burizóny, alebo uh, také ľudové, že slané tyčinky, alebo hovorím, uh, niekomu pomôže aj to mlieko, alebo maces. Uh, určite, že Pozor, treba dávať na ovocia a na zeleninu, pretože všetky potraviny, ktoré obsahujú prímez cukru alebo sladké nápoje, tak tie spôsobujú hyperaciditu, to znamená, že zvýšenú tvorbu žaludočných šťav a v dôsledku toho aj prekyslenie organizmu. V tejto Takže... súvislosti na to, um, že môj známy, môj kamarát je frutarián tzv. a neživí sa už rok ničím iným, len mixovaným ovocím a zeleninou. Kupodius nemá žiadne problémy, naopak sa cíti viac prísiel, ale je to presne asi o tom, na čo je každý organizmus stávaný a čo si vieme uh, Nepovedala dovoliť. by som to ani tak, pretože my žijeme v inej zemepisnej šírke, ako napríklad títo himalajskí mnísia, alebo ja neviem, jogini, čiže neznamená, že ja si dnes poviem, že budem jogin a budem jesť to a to, hej, dám si, kúpim si mech zrna a budem ho zobať a proste podobné e, cvičenia, viz, hej, tieto pozdravy slnku cvičiť a už si budem myslieť, že som jogín, lebo vieme, že to je o celej filozofii toho človeka. Hej. Čiže my sme zasadení niekde inde, nie do tých Himalaje, alebo e, aj tí vegetáriáni, viete, všetko sa na tom organizme odzrkadlí niekde. No. Očične, Takže aj spoločne, ten prívod mesa potrebujeme kvôli bielkovinám, kvôli vitamínom, takisto aj pečivo je potrebné kvôli vitamínu B. Všetky stavebné zložky sú porozdeľované v tej prírode tak rovnomerne, takže stále platí zásada, že tá pestrá strava by mala byť hej, každopádne zachovaná a my už by sme si mali z nej vybrať to, čo pre nás je vhodné my a už zdravé. Budeme musieť končiť, napriek tomu ešte ano. si ano. odpustím poslednú otázočku, veľmi krátko jednou vetou odpovedať. Skúsme potvrdiť alebo vyvrátiť ten mýtus, ktorý hovorí o tom teplom jedle denne, každý deň. Je to naozaj aj nutné, alebo je to len niečo, čo sa hovorí. Ťažko povedať, či je to mýtus alebo nie. Je to myslím, že staročná alebo historická skúsenosť ešte našich prarodičov. -pra rodičov. Určite to je, teple jedlo stimuluje to trávenie aj všetky naše biologické pochody. Takže nemali by sme ho vypúšťať. Aj kvôli správnemu tráveniu, aj tá polievka. Vieme, že aj to vyprázdňovanie je potom úplne iné, ako len tá suchá stráva, ktorú by sme prijímali. Nie hovorím, že je to niečo veľkým obohatením, hej, že nevieme si to v inej forme do toho organizmu dostať, ale určite že všetci sme čítali o stimulácii a pozitívnom efekte polievky a aj hovorím Určite, ďalších taj, teplých jedál. Hej, no, takže asi to príroda tak zariadila, že malo by to byť. Určite áno. Našťastie ja už som dnes svoje teplé jedlo absolvo absolvoval teda na obed, ako sme sa rozprávali. A vy teda, milí diváci, pokiaľ sa chcete vyhnúť málo príjemnému vyšetreniu gastroskopickému, tak takisto možno skúste si vziať niektoré rady od pani doktorky Nataši Fendovej k srdcu a snáď vám to aj zlepší vašu kvalitu. To. ešte raz veľmi pekne ďakujem za štúdiu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dovidenia. Do